Vážení novinári, ešte raz vám želáme príjemný dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii primátorky mesta Hlavného pani Jany Vaľovej. Program dnešnej tlačovej konferencie ste dostali písomne, môžeme vám ho v krátke pripomenúť. Príhovor primátorky mesta k občanom, hospodárenie mesta za rok 2014, aktivačné práce, vyjadrenie primátorky k téme strávne pre dôchodcov a povenujeme sa aj futbalu v meste. Z mojej strany zatiaľ všetko, odovzdávam slovo primátorke mesta, nech sa páči. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň. Dovolte mi, milí Humenčania, milí spoluobčania, v prvom rade, aby som vám zaželala do nového roku veľa zdravia, šťastia, lásky, tolerancie, vzájomného porozumenia, veľa úspechov, ako v pracovnom, tak aj v osobnom živote. Toľko asi z mojej strany do nového roku. Nový rok pred nami donáša aj nové výzvy, ale bolo by správne, aby sme si zopakovali na konci roku hospodárenie mesta, ako mesto hospodarilo, v akých sme číslach. V prvom rade by som chcela povedať, že predpokladaný, pretože až záverečný účet mesta ukáže financie, predpokladaný účtovný zostatok mesta k 31.12.2014 je plus 546 240 eur. Čiže opätovne mesto už tretí rok je v plusových číslach, čiže na účte máme peniaze, ktoré môžeme v budúcom roku rozdeliť do investícií a ktoré samozrejme použijeme, pretože celý plusový zostatok mesta vždy, ak je, tak to poviem v úvodzovkách, niekedy počuje občania slovo, že sa dá prejesť, tak my ho neprejeme, pretože všetky tieto peniaze odídu do rezervného fondu, kde sa použijú na kapitálové výdaje, to znamená na obnovu mesta a na investičné akcie. Chcela by som pripomenúť, že rok 2014, ako všetky ostatné roky, sme v meste investovali a pripomenula by sme, že v roku 2014 sa rekonštruoval podchod, revitalizoval sa park pred hotelom Karpatia, rekonštruoval sa spevnené plochy a parkoviska, robila sa výstavba 86BJ na Komenského ulici, vrátanie technickej infraštruktúry, obnovilo sa verejné priestranstvo na námestí Slobody, rekonštrukcia strechy bola plavárne, protipožiarne úpravy školy, základnej školy SNP, ktorú sme už aj po 20 rokoch konečne skolaudovali. Robil sa do modlitby na Podskalke, výstavba detských a multifunkčných ihrisk, stavebné úpravy zimného štadióna, nákup vozidiel zberných sme robili z európskych fondov, kde my sme dofinancovali stavebné úpravy na cintoríne padlej sovietskej armády. Druhá etapa sa dokončila, rozšírenie kamerového systému v meste bolo, osadenie dopravného značenia a spomaľovačov v meste, kapitálové transfery pre prvú Humenskú a výstavba domu seniorov zatiaľ nebola. Robila sa iba projektová dokumentácia. Možno by som sa pristavila, môžem vás poprosiť, moje pero nepíše. Možno by som sa pristavila k investičným akciám, ktoré sme očakávali, že urobíme do konca roka, ale neboli urobené. Prvou, ktorú som teraz spomenula, bol dom seniorov na Dubniku, ktorý určite plánujeme dokončiť v tomto volebnom období, ale keďže zatiaľ je avizované, že by bolo možné dostať aj peniaze z Európskej únie, tak sme pozastavili vlastne výberové konanie, kde sme mali finančné prostriedky v rozpočte len na spodnú časť. A trošku z obavy, aby náhodou to obstarávanie vyhovovalo, ak by boli projekty Európskej únie, lebo nemusí to byť, že nám jednoducho uznajú obstarávanie, takže počkáme, či taká výzva jednoducho bude alebo nebude, lebo tie finančné prostriedky stále na to máme. Takisto by som chcela povedať štadión futbalový. Pri futbalovom štadióne sme predpokladali, že v októbri ukončíme verejné obstarávanie, ale keďže vždy hovorím, že verejné obstarávanie nie je záležitosťou toho, že mesto si niečo predstavuje, tak to dopadne. Pri verejnom obstarávaní sme mali firmu, ktorá sa nám odvolala. To znamená, že verejný obstarávateľ sa musel vysporiadať s pripomienkami firiem, nakoľko sa jednalo o dosť veľkú zákazku, ktorá musí ísť do Európskeho vestníka, kde sa môžu prihlásiť firmy z celej Európy, pretože vlastne sme už viazaní aj zákonmi Európskej únie. Nakoniec obstarávanie skončilo. Mala by som podpísať v priebehu januára alebo februára zmluvu. Počkáme si, kde nám obstarávateľ pozrie všetky materiály, pretože obstarávanie prebieha odborne spôsobilou osobou, tak ako to zákon ukladá. Takže s realizáciou prvou etapou futbalového štadiónu by sme mohli teda začať niekedy v jari. A myslím si, že takto aj dokončíme.
A takisto, čo sa týka rekonštrukcie elektrického osvetlenia sídlisko 3, kde viete, že permanentne nám to ide na jednu fázu, kde tam, ak niečo vypadne, tak celé sídlisko 3 nám vypadne. A hovorili sme, že už potrebujeme, lebo naozaj, keď sme videli dokumentáciu, ktorú nám spracovali, tak sú tam aj 50-ročné stĺpy elektrického zariadenia. Takže tam sme verejné obstarávanie prebehlo, keďže my sme mali v roku 2000, minulého roku, v roku 2014 sme mali peniaze v rozpočte naplánované 150 000, čo by znamenalo iba na polovičku etapy sídliska 3, pretože celkový projekt bol viac ako, sa mi zdá, že presne 319 000 eur, a keďže sme dostali pokyn od obstarávateľa, že nemôžeme zakázku deliť na dve časti, pretože by to bolo ako nedovolené delenie, že musíme súťažiť celú zákazku ako takú. Takže sme vysúťažili celú, kde došlo, myslím si, že v úspore o asi 40 000 eur pri verejnom obstarávaní. Je dokončené verejné obstarávanie a tu by sme možno tohto roku našli peniaze na to, aby sme celé sídlisko trhu robili kompletne. Čiže by sme komplet, aj stožiare by sa opravovali všetko, lebo sú už v takom stave, že tie stožiare naozaj môžu aj spadnúť. Takže to sú také akcie, ktoré sme ešte nedokončili a ktoré budeme v roku 2015 realizovať. Čiže to sú z tých, ktoré už sme mali nazmluvnené. Potom vás budem informovať po zastupiteľstve, ktoré by sa malo konať tento mesiac, o ďalších investičných akciách, kedy predkladáme na mestského zastupiteľstva rozpočet na rok 2015. Nemáme problém, alebo verím tomu, že nebudeme mať problém ako iné mestá, aby sme sa na rozpočtenie dohodli. Zatiaľ sme s väčšinou poslancov, s ktorou som rozprávala, tak nemá nejaké vážne výhrady voči rozpočtu. Ak nejaké budú, ak budú nejaké pripomienky, ktoré budú osožné pre mesto, nemáme problém to doplniť. Rozpočet sme nie preto neschválili, že teda by bol nejaký problém, ale preto, že vlastne boli komunálne voľby a ja som povedala, že nie je seriózne, aby primátor, pretože ďakujem občanom ešte raz, že mi dali dôveru, všetko preto urobím, aby boli spokojní, ale nikdy vo voľbách neviete, kto zíde za nového primátora. Nie je seriózne, ak bývalý primátor pripravuje rozpočet do budúceho volebného obdobia. Takže teraz a rovnako, aby poslanci v roku 2014 alebo schvaľovali investičné plány na budúce obdobie, kedy tá výmena poslancov, ako všetci viete, bola veľmi značná v mestskom zastupiteľstve. Čiže podľa mňa je to právo už nových poslancov. Čiže toľko asi k tomu, čo vlastne prebiehalo, čo bolo a ako sa rozpočet vyvíja. Pre mňa je dôležité, že naozaj mesto je opätovne v plusových číslach a predpokladáme záverečný účet, nám to ukáže, ale predpokladáme, pretože sme schopní plniť záväzky, že ten prebytok k tomu 30. alebo ten plusové číslo 31.12. je 546 240 000 eur pre mesto v mene. Ďalší bod, môžete povedať. Ďalší bod je, sú aktivačné práce, mesto opäť zamestná ľudí z úradu práce. Čo sa týka aktivačných prác, samozrejme mesto veľmi úzko spolupracuje s úradom práce, to znamená, že ešte sa spýtam, kým prejdeme k tomuto bodu, či máte niekto nejaké otázky k tým dvom predošlým bodom. Nech sa páči. Áno, chcem sa spýtať, prvá etapa Prvá etapa ide podľa projektovej dokumentácie, to znamená, že my musíme pripraviť, čo sa týka futbalového štadiónu, musíme tam pripraviť nielen búranie, ale musíme pripraviť aj rozvody, elektrické siete, podzemné siete, vodu, kanalizáciu, všetko musíme prispôsobiť, pretože tento štadión už by mal byť na takej úrovni, aby naozaj sa tu mohli už hrať aj, teda nie som ja odborník do futbalu, poviem, ale aby sa mohli už hrať aj zápasy, čo sa týka možno Európskej ligy a takejto ligy. Takže tá príprava je tá, potom tam bude prenesené v prvej čase tá časomiera, ktorá tam už naozaj, tá brána by už možno aj spadla, čiže toto všetko sa prenesie. Poviem pravdu, že firmy, keď sa pýtali, niektoré tak malé obavy sa pustiť do, alebo tu pýtali, oni si žiadali podklady, sa pýtali. Najväčší problém bol to, že čo je vlastne okolo tribúny, čo sú tie sedadlá, lebo nikto nevie, či to je sutina, to znamená zo stavby, nikto nevie, či to je hlina. A každá firma sa obávala najviac z toho, že najdrahšie je vlastne odvoz tej sute a tej hliny. To je to ako proste, že nikto nevie, čo tam je. My sme urobili, myslím, že technické tam aj odkopali, urobili nejaký, že čo tam je, predpoklad je, že je tam tá sutina z stavieb, kedy sa stávalo zrejme sídlisko 3.
a uvidíme, keď sa to odkryje, že či tam bude hlina, alebo sutina, alebo čokoľvek, bohužiaľ, nemôžeme to celé rozbiť, hej, lebo na to nemáme finančné prostriedky, ale toto bude taká prvá etapa. Musím povedať, že futbalový zväz požiadal, aby sme dali dole aj tribúnu. Ja som ešte predtým v bývalom volebnom období s tým nesúhlasila, pretože myslím si, že tá tribúna není v takom stave, že by sme ju dávali dole, keď sú tam nejaké veci, ktoré oni tvrdia, že statika, ale myslím si, že sa dohodneme a ja by som bola rada, že by tá tribúna zostala, že by sa zrekonštruovala a aby to uvidíme, ako nám dovolia ten vzhľad štadióna. Oni majú svoju predstavu, aj keď možno už teraz od tých predstav aj oni svojím spôsobom ustupujú, lebo každý jeden štadión je špecifický. Ďakujem. A moja druhá otázka smeruje k tomu osvetleniu na sídlisku 3. Áno. Predpokladám, že sa bude uvažovať o nejakých úsporných žiarovkách minimálne, alebo že bude teda ekologicky úsporné to osvetlenie. Nielen, že to bude úsporné, my tam máme presne prepočet, koľko ušetríme, to vlastne to sa dá aj vyžiadať. Zase poviem, majú to technické služby a máme to aj my, že koľko tam ušetríme. Ide tu o to, že mesto Humenné má, teraz si nedovolím povedať presne koľko kilometrov, ale viem, že možno aj 50%, 40-50% má káblov, ktoré sú poťahané, čiže keď sa kedysi opravovalo, aby to bolo lacnejšie, lebo najdrahšie sú výkopy, tak sa tie káble ťahali po vrchu. My vieme, že zákon to zakazuje, takže my všetky tie káble, ktoré sú hore, musíme dať do zeme, to bude prvá vec, pretože oni nespĺňajú vôbec normy ani zákony. Druhá vec je samozrejme, že sa budú meniť nielen žiarovky, aby sa ušetrilo, alebo tie ekologické žiarovky, to všetko bude, ale sa budú meniť aj stĺpy. A budú sa aj stĺpy merať, aby ten stĺp, lebo naozaj my dneska nevieme, ktorý stĺp môže spadnúť. A sú tam také stĺpy, kde už nám aj občania, že pri vetre a tak ďalej, lebo naozaj sú to 50-ročné stĺpy. Takže malo by dojsť k celkovej rekonštrukcii, plus sú tam transformátory, ktoré sú rozvázače. A najviac sa ušetrí energii, keď je dobre nastavený elektrický prúd, dobre silové rozloženie a keď sú rozvázače, to je také viac ešte drahšie, ako sú žiarovky. Žiarovky nie sú tak drahé, ale určite sa použijú tak, ako sa použili predtým tie žiarivky a tak ďalej. Už tá moderná technológia, ale budú sa meniť rozvázače všetko. Čiže hovorím, toto všetko by sa malo komplet urobiť, keďže sme minulý rok mali v rozpočte len 150 000 eur, tohto roku sme presunuli do rozpočtu 280, lebo už vieme po obstarávaní, že to nebude 320, lebo tam 40 000 úspora pri verejnom obstarávaní. Takisto verejné obstarávanie sa skončilo, až teraz bolo vo veľkom vestníku, to znamená, že sa prihlásili tam firmy, bohužiaľ môžu sa prihlásiť aj zo zahraničia, ale viem, že vyhrala východoslovenská firma z východného Slovenska. Nie. Takto. Z Humenného je jedna firma, ktorá sa tam ani neprihlásila, to môžem povedať. Dokonca potom nás ten pán kontaktoval, ale ja keď vyhodím obstarávanie, nemôžem to zaručiť, že ani nie, že nemôžem, je to protizákonné, aby už potom sa niekto prihlásil. Verejné obstarávanie bolo všade zverejnené, aj v médiách, aj vo veľkom vestníku, všade. Ďakujem. Prosím. Tak môžeme ísť ďalej, môžeme pokračovať. Tak poďme teda tým aktivačným prácam, mesto sa preč chystá. Zamestnaní ľudí z úradu práce viac už povie primátor mesta. No, čo sa týka aktivačných prác, s úradom práce veľmi úzko spolupracujeme, musím povedať, že spolupráca je veľmi dobrá. Opäť pôjdeme k tomu, že zoberieme aktivačné práce, a nielen aktivačné, ale aj tých ľudí, ktorí si musia odrobiť dávku hmotnej núdzi. To znamená, že od 1.2. by sme mali, momentálne je 46 ľudí, ktorí pracujú na aktivačných prácach v technických službách. Keďže je zimné obdobie, takže nie je teraz tej práce až toľko, ale zoberieme ďalších 50 ľudí k 1.2. Možno vidíte, že aj teraz sa tie stromy začínajú, tie konare, očistí sa mesto a tak ďalej. Chcem, aby aj, ak by náhodou aj teda dneska nám zhodou okolností nasnežilo, aj keď len trošku, ale nasnežilo, tak aby tí ľudia mohli odpratávať sneh. Musím pochváliť technické služby, nie preto, že patria pod mesto, ale ja sama sa v rámci prechádzky teraz už hovorím, a možno môžem povedať na tlačovke takéto predstavzatie, že trošku musím mať viacej pohybu, tak sa prechádzam ráno, idem do práce, tak naozaj tie mestské chodníky, a preto by som aj poprosila ľudí, aby rozlišovali, a chcem aj takú úlohu dať technickým službám do budúcna, aby sme tak možno ako niektoré veľké mesta nakreslili, ktoré cesty sú naše, ktoré chodníky sú naše, lebo niekedy naozaj neoprávnene nám telefonujú, že cesta nie je odhrnutá, cesta patrí buď VUC alebo štátu. Čiže aj teraz tých 50 ľudí by malo odhrňať chodníky, snehy, schodišťa a podobne. Následne
Z toho 25 ľudí by malo pracovať v osade Podskalka, mali by dodržiavať poriadok, čistotu a robiť bezpečnostné také, vlastne, aby tam dodržiavali ten poriadok a tú čistotu, lebo my tam sa, máme tam, myslím, tuším, máme tam terénnych pracovníkov a máme tam aj tie z ministerstva hliadky. Následne by sme potom mali z úradu práce v jarných mesiacoch prijať ďalších ľudí, takže by dokopy niekedy v marci alebo v apríli už by to malo byť 150 ľudí, ktorí by mali nastúpiť na tie aktivačné práce. A všetci tieto budú pracovať či v technických službách, alebo v správe rekreačných zariadení, alebo v mestskom kultúrnom stredisku. A určite budeme pokračovať aj v tom, čo som, tak sa mi to páčilo, že aj občania to ocenili, že sme aj natierali, kedy si povedali občania, že keď mali nejaké tie predzahradky a mali tam tie plotiky, takže si to museli natierať z vlastných, ale keďže sú to mestské pozemky a patria mesta a tak ďalej, takže sme sa snažili aj tie zábradlia natierať a tak ďalej. Takže kľudne nás aj teraz môže občania upozorniť, ak to bude v majetku mesta, lebo na súkromný majetok my nemôžeme vstúpiť. Ak to bude v majetku mesta, tak určite títo ľudia nám tieto práce pomôžu vykonať. Máte nejaké otázky? Ďakujem. Okay, tak ďalším bodom našej konferencie je vyjadrenie primátorky k téme správne pre dôchodcov, zároveň príprava na čipové karty v budúcom roku. To mám na čo. No, čo sa týka stravovania dôchodcov, viete o tom, že stravovanie dôchodcov, musím povedať, že sme možno ako jedno z mála miest, sú iba veľké mesta Bratislava, viem, že Bratislava, lebo sme si to pozerali od Bratislavy, ako to približne, ako to robia. Musím povedať, že už sa ma pýtali aj kolegovia poslanci, či už pani Grečková z Spiskej Novej Vsi, ktorá je zástupkyňa primátora, že akým spôsobom to všetko robíme. Ale zase musím povedať jedným dýchom, že sa aj usmiala, že my si počkáme, kým vychytáte všetky chyby tohto projektu, pretože vždy, keď niečo nové spúšťame, tak vždy je to potrebné prehodnotiť. Čiže my, keď sme spustili stravovanie a spustili sme dopravu pre dôchodcov a dopravu aj pre deti, tak teraz do konca roka to budeme prehodnocovať všetko, vlastne to už prehodnocujeme. Samozrejme, dostávame rôzne reakcie, musím povedať. Dostávame aj listy také, že 500 eur, teda aby mal dôchodca príspevok, ktorý má 500 eur, dajme tomu a ďalšieho spolubývajúci, alebo ja neviem, môže byť zamestnaný, alebo má takisto 500 eur, že pri 1000 eurách, že mladí ľudia dneska nemajú čistých 500 eur plat. Samozrejme, budeme aj takéto niečo zohľadňovať. Druhá vec je, že musíme prehodnotiť, nie že prehodnotiť, ale musíme počkať za sociálnou poisťovňou, ktorá v januári, do konca januára by mala doručiť výmery dôchodkov, pretože sa paušálne zdvihli dôchodky a my musíme paušálne od toho potom aj tú výšku príspevku. Čiže preto aj predĺžime do konca januára prehodnocovanie. Brali sme to tak, že Vianoce, Silvester, január, aj tak reštaurácie teda nevarili, školské jedálne mali prázdniny a tak ďalej. Čiže je to také obdobie. Ďalšiu vec, je to vyššie ako 2000 dôchodcov. Musíme skontrolovať dane, či títo ľudia majú poplatené dane. Čiže sa teraz prebieha aj kontrola daní. A do konca januára bude prebiehať kontrola tých výmerov dôchodkových. Viem, že sociálne oddelenie predloží na zastupiteľstvo niektoré možné úpravy alebo nejaké zmeny. A napríklad aj to, čo si myslím, že je správne, že bude k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu, vlastne bude, že každý rok sa to bude odviať samozrejme od rozpočtu, lebo nikdy nevieme, v ktorom roku aký bude rozpočet. Takže aj dneska, keď my vieme, že sme v pluse 546 240 eur, aj keď to ide do kapitálov, ale zase my nemusíme dávať peniaze možno z bežných na nejaké iné údržby a opravy, ale môžeme ich použiť práve pre tých občanov, aby to pocítili, že teda sa o nich staráme. Čiže určite to bude predmetom rokovania zastupiteľstva. A samozrejme, určite sa bude zohľadňovať pripomienky, ktoré dostávame pravidelne a ktoré nám aj ľudia píšu a možno ktoré nám už aj poslanci povedali. Ale myslím si, že nejaká dramatická, alebo nedaj Bože, že by mali tieto skončiť výhody pre seniorov a pre deti, nič také sa nechystá, opakujem, nič také sa nechystá. Budú pokračovať ďalej, len tak, ako sme hovorili, že po roku prehodnotíme, lebo máme aj také, poviem také, možno na zamyslenie, že v niektorej reštaurácii
ľudia čakajú až vonku. Hej, ale musím povedať, že aj takéto máme, že tí dôchodcovia tam čakajú 2-3 hodiny a ich tam chodí, dajme tomu, aj 500. Do niektorej chodí len 50. Čiže musím povedať, že trošku bolo to pre mňa aj úsmevné, keď sa mi aj takto seniori sťažovali, hej, že no, ale keď som si potom aj zisťovala, že vlastne, viete, nemôžeme my kto ako varí a nemôžeme za to, kto dá akú cenu stravy, lebo tam asi, kde je to lacnejšie, tak tých dôchodcov chodí viac. Ale budeme sa snažiť aj toto nejakým spôsobom riešiť, lebo je to nedôstojné, aby tí dôchodcovia tam stali 2-3 hodiny. Boli by sme veľmi radi, aby sa ich viacej presunulo do školských jedální, aj keď musím povedať, že s mnohými som rozprávala a mnohí mi povedali, že oni väčšinou by si zobrali z tej školskej jedálne, ale oni si chcú posedieť. Medzi deťmi sú, je tam hluk a tak ďalej, čiže nemáme takéto priestory v školskej jedálne, aby sme mali nejaké saloniky alebo niečo, kde by tí dôchodcovia sa mohli stravovať. Takže chcem povedať, že možno teraz koncom roka skontrolujeme dane, skontrolujeme výmery a uvidíme, momentálne sa to aj rysuje, že predložíme do zastupiteľstva nejaký návrh na nejakú úpravu, či už posudzovania, môžem povedať aj tých dôchodkov, pretože samozrejme, že doteraz sme neposudzovali, sme brali len čistý dôchodok, ale my vieme, že dneska vo výmere je aj vdovský dôchodok, čo nám píšu vdovecký, sirotský a tak ďalej, sa ten dôchodok ešte navyšuje. Takže zase nechcem ubližovať mladým rodinám a mladým ľuďom, ktorí sú v aktívnom živote, ktorí takisto potrebujú tie finančné prostriedky. Takže sa skúsime nájsť taký nejaký konsenzus, ale hovorím, že s tým, že všetko bude pokračovať ďalej a s tým, že to prehodnotíme a určite na konci roka to zase si povieme v tom projekte, že čo môžeme urobiť lepšie, čo vieme lepšie nastaviť. Ja už dnes viem, môžem vás poprosiť o obrazok, že pripomienky sú aj k tým kartám, ktoré sme naozaj nastavili iba v papierovej podobe a kde je napísané, že platia do roku 2014. My ak skontrolujeme dane, my prehlásime, že karty platia aj v roku 2015 s tým, že tí, ktorí budú mať nejaké nezaplatené dane alebo podobne, tak týchto musíme nejakým spôsobom upozorniť firmy, hej, teda prepravcu autobusov a tak ďalej, že títo ľudia nemajú tie alebo si to prídu vyrovnať. A chceli by sme ísť podobne na takýto systém, možno už v budúcom roku, ako majú študenti ISIC kartu, čiže normálna plastová karta by to mala byť. A toto je síce čip, ale nebude mať čip, to nebude čipová karta, ale tento čip, ale študenti majú tak, že takto tu dám, že sa tu nalepia známky, čiže ako ten čip, sa nalepí známka, kde bude presne napísané, že platia aj v roku 2015. Čiže aby sme tie karty nemuseli papierové stále meniť a zalievať, takže tým seniorom vydáme aj juniorom, mládeži, všetkým takýto ISIC kartu a postupne budeme lepiť teda tú známku, že keď sa im skontrolujú dane, tak sa nalepí, že platí 2015, potom sa nalepí 2016, až pokiaľ nám vyjde ten riadok. Čiže toto bude taká určite zmena. Čiže ja vždy hovorím, že tieto projekty vždy budeme nejakým spôsobom monitorovať, vždy si počkáme na nejaké pripomienky, na nejaké veci, ktoré nám aj občania povedia, ktoré nám povedia aj tí, čo napríklad stravujú, lebo naozaj nám niektoré povedali reštaurácie, že sami, hej, že nie je možné, aby oni mali 500 strávnikov aj dajme tomu tiež, že ľudia im čakajú vonku a tak ďalej. Čiže budeme musieť, určite rozšírime aj sieť poskytovateľov, hej. Nemáme s tým problém, len nechceli sme to spúšťať, je to vlastne nový projekt, ale verím tomu, že sa s tým už vysporiada aj teraz príjmeme nejaké zmeny a potom sa už s tým postupne bude zaoberať sociálne, vysporiada sa tam s tým aj komisia poslancov sociálna, kde zíde toho trošku viacej, ale tú kartu by sme si myslím do budúcna pre Humenčanov mali zaviesť tak, aby sme len lepili tie známky, aby sme stále nemuseli meniť fotografie a podobne a podobne. To je všetko k tomu. Máte nejaké otázky? Áno. Nech sa páči. Keď vás rozumiem dobre, tak tie obedy budú minimálne predstavené po dobi, jednak čakáme na sociálnu poisťovňu a takisto na najbližšie mestské zastupiteľstvo. No, my sme chceli prv do 15., ale keďže výmery dôchodkov chodia do konca januára, aby sme si pozreli výmer dôchodkov, lebo tam sa to od výšky dôchodku, a viem, že dôchodky sa paušálne zvyšovali, sa odvíja príspevok. To je prvá vec. A druhá vec je, že skontrolujú tie dane. Čiže teraz mestské zastupiteľstvo príjme takisto, lebo musí prijať rozpočet, lebo my ešte ani rozpočet nemáme prijatý. Hej? Čiže keď príjmeme v januári rozpočet, v januári máme narozpočtované finančné prostriedky minimálne v takomto objeme, sa mi zdá, že dokonca aj viac, musím sa na to pozrieť, ako bolo tohto roku. Čiže po schválení rozpočtu, po všetkom od 1. februára si myslím, že už tí niektorí, ktorí nedonesú tie
tie výmery, no tak sa im poskytne tá strava, ale myslím si, že od 1. februára by tá strava už mala fungovať. Super, v meste. Ďakujem. Takisto by ma zaujímalo, pretože objavili sa aj na zastupiteľstve, aj v meste, ako opravíte, aby sme neboli nespravodliví k mladým rodinám. Áno. Sociálne nie tak finančne zabezpečeným, alebo finančne zabezpečeným, ako sú mnohí dôchodcovia. Uvažujete aj o rozšírení skupiny alebo poskytovania stravy pre túto časť obyvateľov? No, myslím si, že tam bude záležitosťou komisie, čo bude odporúčať komisia, preto som povedala, že už to nechám ostatné veci, rozširovanie alebo iné veci na sociálnu komisiu, tie sú poslanci, kde tam by malo niečo z toho vzísť, len treba tam potom brať ohľad na posudzovanie. My sme mladým ľuďom práve preto dali 1-4 autobusy deti, aby mali zdarma, čiže to je ten benefit pre tie mladé rodiny s deťmi. A ťažko je povedať pri posudzovaní, lebo dneska, ak je človek pracovne schopný, on dneska nemusí pracovať, ale o 2 týždne bude pracovať. Čiže tam pri dôchodcoch sa nám nemení ten stav. Mm-hmm. A neviem, ako by sme to posudzovali, že každé 2 týždne. Preto ja hovorím, že také nejaké širšie zmeny, alebo väčšie zmeny, alebo nejaké ďalšie sociálne opatrenia, nemusia to byť obedy, môžu tu byť nejaké iné pre mladé rodiny, treba nechať na tú komisiu a nech oni s tým prídu, s tým tak, aby sa to dalo administratívne zvládnuť. Mm-hmm. To je všetko. Všetko? No a posledný bod máme. Posledným bodom tlačovej konferencie futbal v meste. Dobre. Tento bod nechcem ani nejako zoširoka rozoberať, chcem len oznámiť nejakú skutočnosť, ktorá sa vyskytla. To znamená, že v meste Humenné, a musím to stále povedať, je možno takou raritou, že pôsobia 4 futbalové kluby. Je to ženský futbalový klub, klub na Podskalke, FK Humenné a Futura Humenné. Čiže to je taká rarita, lebo to naozaj ako... Z toho mesto Humenné finančne dotuje mládež Futury. A čo sa týka Podskalke, oni tam tuším dostávajú nejakých 200-300 eur cez malé projekty. A čo sa týka futbalu ženského, takisto dostávajú cez malé projekty. Jedine Futura dostáva priamo schválenú dotáciu minulého roku 24 tisíc eur pre mládež. Chcela by som povedať, že konateľ EŠK Futura Humenné ma navštívil minulý týždeň s tým, že sa obrátil na mňa ako na primátorku. A beriem to, že aj z takéhoto dôvodu, že je tam mládež, pretože čo sa týka súkromných klubov, primátor nemá možnosť do klubu zasahovať. Nemá možnosť nejakým spôsobom vstupovať, nemá o tom nejaké poznatky, ale zrejme, čo sa týka mládeže, tak s tým, že ma oslovil, či by som nenašla nejakého sponzora alebo niekoho, kto by tento mládežnický, nielen mládežnický, ale celý klub prebral. A to z toho dôvodu, že asi zrejme finančne už nie sú prispôsobení na to, aby mohli pokračovať súťaži. Chcem povedať, že čo sa týka EŠK Futura, EŠK Futura je v 3. lige a čo sa týka FK Humenné je v 5. lige. Začnem od FK Humenné, to bol klub, ktorý tu fungoval, ktorý takisto bol pred zánikom a kde som našla sponzorov a sama sa priznám, že aj ako osoba Jana Vaľová som čiastočne financovala tento klub, čo nie je nič neznáme, pretože tento klub by bol zanikol, takisto má mládež, aj keď oveľa menšom počte, ako má EŠK Futura. Takže a tento klub musím povedať, že je dlhodobo úplne čistý, bez záväzkov, všetko má vyplatené, FK Humenné nikomu nedlhuje. My sme požiadali teraz EŠK Futuru, keďže možno občania si pamätajú pred 2 rokmi, takisto tento klub chcel prejsť, teda, aby tam vstúpila aj primátorka mesta, alebo respektíve, lebo poviem, že v FK Humenné aj v hokejovom klube je primátor alebo primátorka mesta čestným prezidentom, ktorý nevykonáva žiadnu činnosť, ale môže kedykoľvek odvolať predsedu predstavenstva. A je to viazané, že primátor, primátorka, nie na meno Jana Vaľová. To musím,
tu napovedať. Nikdy som si nezurpovala, aby ja som niekde bola, ale aby tam nejakým spôsobom bol niekto, kto nejakým spôsobom tam drží tú niekedy ochranu a niekedy tvrdú ruku. Takže Eška Futura nám už pred 2 rokmi nastala taká istá situácia, kde sme Eška Future ponúkli takú istú zmluvu, ako má FK Humenné. Bohužiaľ vtedy nemohlo dôjsť k prebratiu. A to z toho dôvodu, že tam boli dlžoby, ktoré sa pohybovali ešte v korunách okolo 6 miliónov korún. Konzultovali sme to asi pol roka s futbalovým zväzom, kde keď sa spísali zmluvy, pracovali na tom naozaj skoro 2 až 3 mesiace právnici, kde keď sa spísali zmluvy, tak nám futbalový zväz neodporúčal prebratie, a to z toho dôvodu, že aj keď sa predá len časť podniku, alebo len časť podniku sa preberie, tak aj napriek tomu prechádzajú záväzky na nového konateľa alebo na nového. Aj keď boli aj také pokusy, že starý konateľ, vtedy to ešte nebol pán Paraska, hej, že sa podpíše aj teraz, tak sa hovorí, že na ňo prejdú všetky pohľadávky. Čo sa týka práva, pohľadávky nemôžu prejsť na starého konateľa iba so súhlasom veriteľa. Čiže veriteľ by dal súhlas, že áno, aj keď tam bude zamontovaný primátor alebo nový sponzor, lebo vlastne by to prebrali sponzor, ja už som s niektorými aj rozprávala, nový sponzor, tak neverím tomu, že by niekto, ak čaká na svoje peniaze možno už 10 rokov, je tých 6 miliónov korún, aby povedal, že áno, verí tým konateľom, ktorí boli predtým, ktorí ho doteraz nevyplatili, a súhlasí s prevzatím pohľadávok. Každá jedna pohľadávka by musela ísť osobitne. Tak prečo to hovorím? Oslovila som sponzorov dvoch, ktorí už pôsobia vo futbale. Prisľúbili mi pomoc aj finančnú, aj pomoc tak, že by boli ochotní niektorí ísť aj do správnej rady. Lebo ja trvám na tom, že každý sponzor má byť v správnej rade. Myslím, že Eška Futura má teraz 3 ľudí, tam je tam konateľ, jeho syn a jeden tajomník. V FK Humenné to robíme vždycky tak, alebo robili to tak, lebo ja sa nezúčastním, že každý sponzor je aj v správnej rade, aby vedel, kde idú jeho finančné prostriedky. Ak sa právne, včera som poslala požiadavky právnika na predloženie listín z Eška Futury, ktoré potrebujeme vedieť, koľko je tam pohľadávok, záväzkov, koľko je tam rôznych vecí, pretože každá firma môže mať rôzne, môže mať nedoplatky na sociálne poistenie a tak ďalej. Nehovorím, že je to prípad Eška Futury, ale FK Humenné vtedy taký prípad malo. Právnici tvrdia, že len predaním podielu. A zase, keď predá podiel FC Humenné Eška Futury, tak aj podielom prechádzajú veci. Keď budeme mať tieto listiny všetky predložené, teda sponzori, s ktorými som komunikovala, dáme to posúdiť futbalovému zväzu. Ak to bude v poriadku, tak noví sponzori sú ochotní ísť a teda do tej Eška Futury. A to len kvôli mládeži. Pretože dneska je FK tak postavené, ktoré hrá 5. ligu, že sa chystá na postup do 4. To znamená, že ak by aj Eška Futura vypadla, tak FK postupí tohto roku do 4. ligy a na ďalší rok je v tej istej lige, ako je Eška Futura. O 4 roky môže byť aj v 2. lige, aj v 1. keď všetko by išlo dobre, nikdy to nevieme. S tým, že FK Humenné je nezadlžený klub, verím tomu, že Eška Futura predloží také doklady a papiere, ktoré, ale hovorím, nebudeme to posudzať len právnici tuná, aby nebolo, že niekto to tu posudzuje zle, ale dáme to posúdiť. Na to ale potrebujeme trošku viac času, preto ja sa ešte raz chcem stretnúť s pánom konateľom Eška Futura. Dali sme si termín do 20. aj keď dnes sa robím tú tlačovku. Je to preto, aby som ozrejmila veci a s ním sa určite stretnem, pretože nás zaujíma, lebo je tam starší dorast do 19 rokov, do 17 rokov, ktorí hrajú druhú ligu Východ. A je tam staršie, 15-14 ročí, takisto hrajú druhú ligu Východ. To znamená, že ako náhle
by Eška Futura padla, tak padnú aj títo chlapci a pôjdu z druhej ligy opäť od začiatku, tak ako išlo FK Humenné. Sice trvalo mu to 3-4 roky, ale je to čistý klub, ktorý je už hore. Takže jedine naozaj tá mládež ma veľmi zaujíma, pretože čo sa týka FK Humenné, hovorím, dneska FK Humenné je schopný hrať možno aj tretiu ligu, lebo je tam stabilný kader. Nie sú tam na hosťovanie chlapci, ako väčšinou sú, ale sa tam vytvára stabilný kader. Takže ak všetko toto dobre bude, ale myslím si, že na to potrebujeme viacej času, lebo keďže majú futbalisti nastúpiť o 2 týždne a o 2 týždne prejsť správne veci, alebo 3, je veľmi skoro, ale pokiaľ by to bolo tak, že je tam všetko čisté, právne čisté, okamžite to posielam na futbalový zväz, aby mi posúdil aj vtedy, ako mi posúdil zmluvy a záväzky týchto futbalových klubov. Ak by boli čisté, nevylučujeme spojenie FK Humenného s Eška Futurou, ale bohužiaľ, ak tam bude figurovať, že mi futbalový zväz opätovne povie sponzorom, že neodporúča, bude to veľmi smutné, ale je to začarovaný kruh. Nevieme možno, nevieme, ešte pôjdem aj na futbalový zväz, nevieme odlíšiť, neviem, či viem, že dospelí bez mládeže nemôžu hrať, mládež môže hrať samostatne, ale to je zase len Eška Futura, čiže to je zase jeden klub. Ja už tak sa usmiem, že na klube pôsobí právnik Jaro Rybanský, je to môjho bývalého asistenta v Národnej rade spolužiak, a bol tiež asistent u Paľa Gogu, sme kamaráti veľkí a vždycky usmej, keď tam prídem a povie, že pani primátorka, to sa není možné, že by vy ste riešila futbal, hokej, že to sa v žiadnom meste ako naozaj nedieje, lebo tie kluby nejakým spôsobom fungujú. Ja verím tomu, že mesto Humenné je tak, ako je, ale teším sa ešte jednej veci, že naozaj som oslovila dvoch sponzorov a tí povedali, že sú ochotní. Jeden z nich dokonca má futbalový klub, financuje celý futbalový klub, že sú ochotní s tým, že keď budú so mnou spolupracovať a že budú mať nejakú garanciu ako primátora, že sú ochotní do toho ísť, ale naozaj to musí byť právne čisté. Takže verím tomu, že aj toto sa nám podarí, že zámer na obidvoch stranách, aj Eška Futury, aj tých sponzorov a primátorky je čistý, ale nemôže to byť deklarované iba slovami, musí to byť deklarované aj právne. Lebo vieme, že čo sa týka Eška Futury, nespôsobil to ani tento konateľ, že tieto dlhy sa ťahajú už dlhé roky a bohužiaľ už aj ja som sa snažila na futbalovom zväze, aby nám tie dlhy, ale nedovolujú to ani ich predpisy, ani ich stanovy, pretože potom by to robil každý jeden klub, že by urobil dlhy a okamžite sa ich zbavil. Jediná vec, ktorá je, ale to hovorím, ja som aj čakala, bolo to aj vtedy povedané, že FC pôjde do konkurzu, neviem z akého dôvodu, ešte stále nie je v konkurze, hej, neviem, ja do toho nevidím, ale verím tomu ešte raz, že nejaký spoločný zámer máme aj s majiteľom, či s konateľom Futury, máme nejaký spoločný zámer, len hovorím, že to musí byť papierovo čisté a pokiaľ to bude, tak naozaj sú noví sponzori ochotní nastúpiť. A ešte takú maličku perličku poviem k hokeju, chystám sa takisto stretnúť, čo sa týka s konateľom hokeja a chcela by som, aby trošku lepšie fungoval mládežnícky hokej, pretože je tam teraz menej trénerov, urobíme valné zhromaždenie a chcem prejsť na normálny systém, kde prejdú takisto, kde nebude jeden, ale budú traja tréneri, kde bude viacej asistentov, teraz nechcem o tom podrobnosti a teším sa, že nám vznikla hokejová trieda, kde máme 111 detí teraz už. A bohužiaľ musím povedať, že nemôžeme za to mesto, že naozaj predtým to bolo také prázdne, že tie kluby, že sú tam deti, ktoré sú v 6. ročníku, je ich tam málo, alebo v 8. to už my neurobíme. Ale tým, že sme začali to, čo sme splnili, že existujú už hokejové triedy, hej, že existujú tie kadre, čo sa týka futbalových a tak ďalej, tak postupne od malých detí už máme materskej školke hokejistov, takže verím, že to tak bude teraz a viem, že aj futbalisti chcú teraz robiť, takže postupne začneme tie triedy robiť a musíme začať bohužiaľ tú prácu mravču od malých detí, aby sme si tie kadre vychovali, aby tie kadre tu boli, to je poprvé. A čo sa týka volejbalu, tiež spomeniem, mládež trénuje dodnes v hale. Neviem, ako si rozdelili kluby volejbalisti, lebo oni majú asi FK, majú, čo to oni majú, Eška, Chemes, VK Chemes, majú kopu klubov.
Dokonca som na internete videla, že jeden z klubov má zisk za minulý rok, myslím 2000 a predošli ešte okolo 7000 eur, takže neviem, prečo nám nezaplatili faktúry, ktoré boli vo výške skoro do tých 6000 eur. Mládež zostala trénovať, ale budeme aj od mládeže očakávať, že podpíšu zmluvu, tak ako má byť. Zastupiteľstvo určí počet hodín, určíme finančné prostriedky a takisto tú volejbalovú mládež podporíme. A s tým, že naozaj konečne si myslím, že aj mládež uvidí, čo to je športová hala, čo sa týka volejbalu, lebo asi ešte nevideli, juniori tam trénujú. Takže rozdelíme tie časy, hodiny a tak ďalej a tak ďalej. A myslím si, že čo sa týka mládeže, lebo mesto ešte raz má podporovať mládež. To máme vždycky aj vo všeobecných záväzných nariadeniach, všade. Vlastne tie kluby, ktoré sú ačkové, si musia hľadať sponzorov, lebo potom je to nespravodlivosť, ak podporíme jeden klubačkový a nepodporíme ženy a podobne. Čiže musíme si toto povedať raz a navždy, že mládež budeme podporovať finančne, tak ako to je vo všetkých mestách. Takže asi toľko, aj keď som aj ten iný šport načla. Ďakujem, nech sa páči. Žiadne otázky? Možno ukončiť. Tak vám ďakujem veľmi pekne za váš čas a tešíme sa na vás niekedy opäť na budúce. Pekný deň. Pekný deň, dovidenia.